Vážení členovia polovní kúzny a zelený háj, milí hostia, dáma a páni, vítam vás na prvej podporočnej spoločnej polovovačke na trohu Bažan a Štotnú. Ako každého vás chcem poprosiť o maximálnu bezpečnosť a obozrečnosť, radšej ak mali riskantný výt nestreliť, lebo ja chcem citovať našeho Nestora, ktorý hovorí, že on oplodnovacie všetky nebude stíhať. Takže aby sme aj nechali do budúcnosti rozhodnúci, aby sme si užili, trošku sa vyvetrali a aby sme si sviatky, že sa rozkázali, že sa to všetko stalo. Odozvávam slovo. Dobré ráno, dovolte, aj veľmi vás uvítame v polovnici, kde je Zoro Mihaj Štefana Stavnov na dnešnej spoločnej polovačke. Dneska budeme polovať Bažan Pohúd, poďme tam aj, že sú takým 30-30 bažantov, aby sa každé jedno vyšlo. Zákonom povolením škodnú. Samozrejme, chcem vás upozorniť na používanie alkoholu a takých vecí, podobných hovorím zákonu a hovorím toho. Chcem sa vás upozorniť aj na bezpečnú stredu, to budeme polovať túto časť, tam bude prednúsiť polovačky pán Heribar, túto časť budem jezdia. Prosím vás, nestrieľajte na dedine. Ľudia si na to hákli, polujeme pomaly v dedine, ako sa povie. Strieľajte preč, aj vlci dolinu budeme inak tlačiť, toto si vytlačte hore od potoka, aby sa niečo nestalo, lebo niekto máme policajtov na toto a nechce by som zabíjať. Predpokladané ukončenie to je metro 12 po jednej, potom sa tu rozídeme, môžeme ísť po svojich povinnostiach ďalej. Ja to teraz rozdelím, je tu nám pán Heriban, Hrčka, Lojsko, Kamil, Urinovci a ešte jeden pes. Palík môžeš aj s ním. Dado, kde si? Môžeš ísť s nimi? Dobre. Dobre, koľko vás je? Postavte to sem. 8. Ešte. Peťo, môžeš? 9. Luboš, 8. Dobre? Nech sa páči. Tak sa rozdelíme. Dobre, ešte chcem postaviť. Prajem samozrejme všetkým pekný polovný zážitok, a to som môžem dúfam, že sa ani nestane a všetkým vám prajem lovu zdar. Zdar.